Peti, vítaj, vítaj u nás, rád ťa vidím. Výborne vyzeráš. A mimochodom, gratulujem ti k tomu diplomu, klobúk dole. Á, ďakujem. Vieš čo, konečne v tejto diere nie som jediný so skončenou výškou. No vidíš, tak už sme dve čierne ovce. Peťuška! Vítaj. Jirkuš. Som rád, že si prišla. Ak si nahodený, to hádam nie kvôli mne. Samozrejme, že kvôli tebe. Taká prezentácia pred šéfkou, to nie je každodenná záležitosť. Nech sa páči, sadkaj si. Dáš si vínko? O, nie, ďakujem. Ale mala by si si dať, je to vynikajúce francúzske, výberové. Také u nás nezoženieš. Dobre, tak možno neskôr. No, teraz by sme mohli prejsť. Áno, áno, presne tak. Poďme na to. Takže, poďme. Peti, v prvom rade, vôbec sa nechceme zdržiavať, ale na druhej strane tiež nechcem, aby sme to nejak uponáhľali. No, áno, Peťuška, chceme spustiť dentálny turizmus pre bohatých a blbých turistov. O co, dá sa to aj jemnejšie. Akože jemnejšie, tak musí vedieť, že neotvárame nejakú blbú ambulanciu pre plebs. Jirguš, ja viem, čo je dentálny turizmus. Nehnevaj sa, otec je trochu premotivovaný. Áno, tak potom musíš vedieť aj to, že takom Maďarsku taký kompletný chrup by stal 20 krát viac ako... No, dobre, oco, nepreháňajme. No, počkaj, a čo tie strojčeky na krivé zuby? To by išlo ako teplé rožky. Celé krivé by mohlo žiť z krivých zubov. No, dobre, takže takto. Projekt je pripravený, chcel som ho spustiť už dávno. Áno, ale jeho spoločník z toho vycúval, pretože bol chorý, ale ja si myslím, že nemal na to také gule ako Dalibor. Never mu. Sergej. On klame. Je to švinár. Si v poriadku? Sergej, chod si lahnúť, si chorý. Ne, nejdem. Oni ma otrav. Čo? Ale nič, prosím ťa, veď vidíš, blúzni, on je úplne mimo. Ne. Sergej. Ne, ty sa musíš dozvedieť pravdu. Sergej, ja ti nerozumiem, prepáč. Pravdu. Sergej?